Na futbalovom ihrisku v Kunove sa v sobotu 23. septembra uskutočnilo zaujímavé derby. Proti sebe tu nastúpili mužstva telovýchovnej jednoty Kunov a stále pomerne novovzniknutého futbalového klubu Senica. Takýto zápas tu ešte nikdy nebol, napriek tomu teda, že v podstate sme od seba veľmi nakrátko vzdialení. A čo to znamená? Znamená to sviatok futbalu, znamená to v podstate, že sa spojí vlastne jedno mužstvo, pretože Kunov patrí pod Senicu a že si zmeriame síly a dúfam, že si to užijeme. Je to asi paradox, ale každopádne je to príjemné, lebo vidíte veľa fanúšikov. Všetci sme Saničania, takže sa ľudia môžu postretať a si užiť takýto sviatok. Toto športové stretnutie však nebolo výnimočné iba tým, že proti sebe stáli dva domáce týmy, ale Kunovčania sa pochválili aj dôležitou novinkou, ktorá im uľahčí starostlivosť o trávnik na ihrisku. Pred zápasom totiž kapitán telovýchovnej jednoty družstevník Kunov spoločne s primátorom Senice a poslancom za volebný obvod číslo 5 slávnostne odovzdali do užívania nový závlahový systém. Telovýchovná jednota družstevník Kunov zastrešuje približne 100 detí vo veku do 19 rokov a zároveň okolo 30 dospelákov. A tým vlastne, že máme takéto veľké množstvo hráčov, tak to ihrisko je naozaj veľmi, veľmi často využité a toho priestoru na to polievanie je málo. Takýmto spôsobom vieme tú jednotku zapnúť ráno a na večer, to znamená, že to ihrisko počas dňa je stále k dispozícii a je oveľa viacej priestoru na rozvoj tej mládeže a na to v podstate, aby sme sa ako klub celý rozvíjali. Bolo to nejakým spôsobom náročné, keď sa to budovalo, že či vám to ovplyvnilo nejak tréningy alebo aj zápasy? Náročné to bolo, dá sa povedať, že my sme v podstate museli preložiť jeden zápas kvôli tomuto, ale firma, ktorá to v podstate celá zastrešovala, tak to zvládla naozaj na výbornú, takže hovorím, tam boli prestoje možno nejaké 2 týždne, kedy sme v podstate plnohodnotne nevedeli to ihrisko využívať. Celý projekt v podstate zafinancovalo mesto Senica a v podstate tým by sme sa chceli veľmi pekne poďakovať za túto pomoc, lebo hovorím, to bola naša achillová peta. Futbalové ihrisko v Kunove nevyužíva len samotný futbalový klub, ale aj mnohí ďalší, ktorí sa tu počas jazdy na bicykli zastavia a futbalový klub mal problém sa momentálne už starať o samotné ihrisko, čo sa týka závlah, pretože to bolo veľmi časovo náročné a starajú sa o ihrisko sami, preto sme sa rozhodli im takouto formou pomôcť a automatickými závlahami im ušetriť čas, ale aby sa ďalej mohli starať o toto ihrisko a nielen oni, ale aby ho mohli využívať všetci Seničania. Bola veľmi náročná investícia. Hľadiska rozpočtu to je veľký problém, pretože si myslím, že by to vedenie mesta sa malo pýtať občanov, že čo je pre nich prioritnejšie. Na druhej strane treba poďakovať ľuďom, ktorí tu robili tú celú údržbu. Vieme tu, že to pán Krbica robil niekoľko rokov, tú starostlivosť nie len o ihrisko a samotnú trávu, ale aj o starostlivosť detí, o dresy a tak ďalej. A tu sa vlastne ukazuje, aká tá hodnota skutočnosti toho človeka je. Závlaha určite pomôže, na druhej strane potrebuje tiež svoju údržbu, človeka, ktorý bude udržovať a podobne. Takže ono všetko to asi nevyrieši, každopádne každá investícia, ktorá sa dá do športu, je, opakujem, veľmi dobrá. Vzhľadom k tomu, ale že pár hodín pred zápasom pršalo, hracia plocha bola už dosť mokrá. Organizátori sa preto rozhodli závlahové systémy neprezentovať, aby ihrisko nebolo pre futbalistov ešte viac rozmočené. Počasie však už ďalej samotné stretnutie neskomplikovalo a fanúšikovia si ho mohli bez problémov vychutnať. Seničania nastúpili do zápasu v oklieštenej zostave. Napriek tomu, že im chýbalo viacero hráčov, duel odohrali bez striedania. Aj loptu od začiatku držali na svojej strane, aj keď Kunovčania o ňu zápasili zo všetkých síl. Prvý gól prišiel v 36. minúte, kedy Senica vďaka Redovskému viedla 1-0. O 2 minúty na to Túr opäť zvýšil skóre Senice. V druhom polčase padol už len jeden gól, o ktorý sa postaral Pinčuk a tým zaistil víťazstvo 3-0 pre futbalový klub Senica. Dnešný zápas hodnotím s miešanými pocitmi, keďže súper bol na nás celkom slušne pripravený. Hrali pozorne v obrane, ťažko sa nám tam prechádzalo. Takisto bol aj terén ťažký, keďže nám pršalo. A nakoniec sme to v nejakej 35. minúte zlomili gólom, na to sme pridali ďalší a druhý polčas sa v podstate už iba dohrával v našej réžii. Loptu sme mali na kopačkách a bolo to slušný zápas z našej strany. Tešili sme sa na tento dnešný zápas, aj keď počasie bolo všelijaké, celý deň pršalo. Super sa na nás pripravoval, preložili si zápas z nedele na sobotu, ale nám to neprekážalo. Síce nás bolo málo, máme zranených hráčov, nejakí boli preč, ale prišli chalani z dorastu pomôcť, zonkli sme sa. Na ťažkom teréne sme to zvládli, prvý polčas sme dali 2 rýchle góly a potom už sa nám hralo dobre. Už sme to dohrali, pridali tretí gól a ďakujeme fanúškom za podporu, že chodia aj na vonkajšie zápasy. Všetci očakávali derby, myslím si, že prvý polčas to určite bolo derby,
ale po prvom gole sa všetko zlomilo, začali sme hrať svoju hru, držali loptu na kopačkách, mohli sme streliť určite ešte viac gólov a myslím si, že celý zápas sme takmer supera nepustili k ničomu, až možno na jednu, dve nejaké pološance. Po dvoch zápasoch vonku sa v nedeľu 1. októbra futbalový klub Senica opäť predstaví na domácom ihrisku, kde privíta telovýchovnú jednotu Koválov. Stretnutie začína o 3. popoludní, preto neváhajte a príďte podporiť domácich hráčov.